A dnes Reštart príde podporiť generálneho prokurátora Maroša Žilinku. Dovolím si tvrdiť, že za všetkým zlom na Slovensku stojí práve tento človek, Igor Matovič. Samozrejme, jeho druhá topka je Daniel Lipšic. Mimochodom, včeraj bolo presne 5 rokov po tom, čo Lipšic na prechode prechodcov zabil človeka. Že povedali, že každý jeden novinár má chodiť na tie tlačovky, každý jeden jediný. Čo znamená, že od dnešného dňa dúfam, že všade uvidíme Igora Jurečku, lebo inak to nevidím. Kým sa presunieme dole, priatelia, tunak máme nejakého svetovaného chlapca, pravdepodobne liberál. Vypískajte ho! Toto je obraz liberálnej kaviarne, prostredník a podobné veci. Choď domov! Áno, spolupacient Magoriča. Igor Matovič si žije svoj krásny sen. Ale keď sa jedného dňa z toho sna zobudí, skončí buď na psychiatrii, alebo v base. Čurila bol ten, ktorý sa smial, keď zomrel generál Milan Lučanský. Generálnu prokuratúru, čo je kúsok odkiaľto asi 150 metrov. My, Slováci, si vás vážime a stojíme za vami. Ešte raz ďakujeme. Takýchto zažijeme. Minimálne takýchto na podporu, niektoré teda aj na poukazovanie toho, čo robia. Takže ja dúfam, že všetci priložíte ruku k dielu a všetci budete spolu s nami ďalej bojovať za náš krásny národ, za našu krásnu zem a za našu vlast.